Milí diváci kanálu TTMO Channel, dnes by som chcela ukázať ja Mária šokujúce odhalenie. Známy slovenský YouTuber Fifko je iluminát. Ako sme na to prišli? Poďme si to rozobrať. Na Fifkovom kanáli môžeme vidieť, že často používa zelenú farbu, aj znak iluminátov má zelenú farbu, to je ale iba začiatok. Fifkova sestra sa volá Kitty. Kitty mu skoro na každom videu leží za ním na posteli, niekedy vtipne okomentuje Fifkové správanie. Správanie, čo sa ukrýva v slove správanie, to je predsa jasné, správa. Dnes si väčšina ľudí posiela správy cez ich mobil, čo sa rímuje na slovo mobil, no predsa debil. Fifko občas býva tak trochu debil. Živý dôkaz bol vtedy, keď sa 6. apríla roku 2017 objavil v relácii Duel. V dueli idú proti sebe dvaja hráči, ktorým dáva otázky Gregor Mareš, podľa Fifka pán Degeš. Slovo Degeš podľa slovníka znamená človek, ktorý nedodržuje pravidlá čistoty, kto ale dodržuje pravidlá čistoty, správne upratovačky. Upratovačky dostávajú malý plat, kto alebo čo je ešte malé. No Fifko určite nie, Fifko je vysoký. Veľa ľudí sa ho pýta, či hrá basketbal. Basketbal sa hrá s jednou loptou v tvare gule, ktorá mimochodom vyzerá ako oko, a kde ešte môžeme vidieť oko, presne tak, na symbole iluminátov. Všetko to do seba dokonale zapadá. Fifková zelená farba, Fifková výška, ktorá je kľúčová pre hranie basketbalu, ale čakať ešte nevypínajte video, Fifko hrá hru Undertale. Jeho osobný názov pre hru je však podchvostie, čo sa nachádza pod chvostom, preca konečník, aký je opak slova konečník, správne, začiatočník. Snowboardoví začiatočníci veľmi často padajú. Lyžiari ich preto volajú tulene. Telo tuleňa je veľmi zaujímavé, napríklad to, že má jeden žalúdok. Fifko je na YouTube už skoro 4 roky, čo alebo kto sa dožije minimálne 4 rokov. Napríklad taká krava, na krave je veľmi zaujímavé to, že má 4 žalúdky, ale počkať, nehovorili sme dnes už o žalúdkoch, no jasné, krava má 4 žalúdky a tuleň má 1 žalúdok. Keď odčítame tulení žalúdok od žalúdku kravy, dostaneme číslo 3, čo je také zvláštne na čísle 3, no predsa to, že znak iluminátov má 3 vrchol. Čo z toho tvorí trojuholník? Celé toto všetko je jeden veľký trojuholník, farba, oko, vrcholí, takže je to potvrdené. Kanál TTMO Channel úspešne odhalil tvrdenie, že Fifko je iluminát, ale počkať. To ešte nie je všetko, vlastne je, ale tak, keď už sme začali, tak dajte na toto video like, na tento kanál odber a napíšte nejaký zaujímavý komentár, ktorý produkciu zahreje pri srdiečku.